Takmer 20 členov polovníckych združení a vyznávačov športovej streľby z Holíča a okolia sa v sobotu 12. októbra po roku opäť stretlo na holíckom veternom mlyne. Spojil ich tradičný brokový prebor o pohár primátora mesta Holíč. Pod záštitou a s finančnou podporou mesta ho pripravili miestni poľovníci. Spolu s hlavným organizátorom Marianom Honzom už 23. ročník tejto súťaže prišiel otvoriť primátor Zdenko Čambal. Medzinárodné podujatie svojou účasťou podporili členovia partnerskej mysliveckej spoločnosti Valtice na čele s jej predsedom Jozefom Grbavčicom. Ako jeden z hostí sem zavítal aj primátor Šaštína stráži Radovan Prstek. Početne menej obsadená súťaž v porovnaní s predošlým ročníkom však zaznamenala kvalitatívne vyššiu úroveň. Zásah. Hop. Zásah. Ha! Gola. A! Gola. Z 50 možných nastrieľali zhodne 42 bodov až traja súťažiaci. Kvôli rovnosti bodov tak musel o konečnom poradí rozhodnúť až vzájomný rozstrel. Tretie miesto obsadil Dušan Oravec z Malaciek, ako druhý sa umiestnil Mário Filipovič z ŠKP Trnava. Víťazom sa stal Miroslav Kopier z Malaciek, ktorý sa stal držiteľom pohára primátora mesta Holíč. Organizátori ocenili aj strelcov na 4. a 5. mieste, ktoré obsadili Radovan Prstek mladší zo Šaštína stráži, respektíve Peter Dojčák z Malaciek.